Vítajte na našom študijnom zájazde. Sme tretiaci na škole Proskolaris a ideme na Erasmus Plus do mesta Brno. Tu som chcel šoferovať auto, no skončil som na zadných sedadlách. Cesta bola dlhá, no konečne sme sa dostali na internát. Tu môžete vidieť našu izbu. Je krásna však. V pondelok sme sa zoznámili s novými spolužiakmi a priestormi. Priestory školy majú podobné ako my, chodbu majú síce menšiu ako my, ale zase širšiu. Následne sme šli pozrieť nádhery mesta Brno, kde sme sa aj najedli. Na tomto zábere môžete vidieť námestie Slobody. Cestovali sme električkou, ktorú miestni nazývajú Šalina. V útorok sme boli v škole a robili sme materiály, ktoré nám dali vypracovať učitelia. Bolo zaujímavé sa učiť po česky. Po škole sme šli do Mikulova, pani učiteľka nám spravila prehliadku mesta, ktoré bolo naozaj veľmi pekné. Išli sme sa pozrieť aj na Mikulovský zámok. Po ceste som si mal vyskúšať aj miestnu karičku. Tu môžete vidieť výhľad do zámku. Následne sme šli na Svätý Kopeček. Cesta bola náročná, no výhľad stal za to. V stredu sme na miesto školy išli na workshopy do firmy Kyndryl. Workshopy boli o time manažmente a projekt manažmente. Táto firma spravuje a modernizuje kľúčové IT systémy pre rôzne odvetvia. Vo štvrtok sme boli zase v škole. Učili sa angličtinu a matematiku. Po škole sme si oddychli a následne sme si šli zahrať bowling. Bola to zábava. V piatok do obeda sme sa opäť učili. Po škole sme navštívili Technické múzeum, kde sme videli staré autá, stroje, rôzne interaktívne exponáty, staré počítače a retro veci. Potom sme sa šli pozrieť do Večerného mesta, kde to všade žilo. Tu sme my všetci tretiaci, teda okrem Paťa, ten si zaväzoval šnúrky. Lebo tu sme navštívili toto vedecké centrum, kde bolo veľa zaujímavých interaktívnych aktivít. Tu môžete vidieť mňa, ako som sa vybláznil na tomto parádnom stroji. Videli ste ma aj v telke. Ďakujeme za tento skvelý výlet a za vašu pozornosť.